Dobrý deň, ahojte, zdravím vás z Hurgady, dúfam, že máte krásny deň a dúfam, že k tomu, aby bol príjemný pre vás, prispieje aj toto moje nové video, pretože práve vy ste tými, kvôli ktorým ho robím, lebo ste si ho vyžiadali potom, ako som uverejnila pravdu o vzťahu s mojimi svokrovcami, ako to brali, keď im Mohamed povedal, že si ma chce zobrať za ženu a tak podobne. No a vám veľmi chýba ten pohľad z tej druhej strany, takže čo robili moji rodičia, aká bola ich reakcia. Tak sa príjemne usaďte a poďme na to. V prvom rade ja som mala samozrejme úplne inú situáciu s mojimi rodičmi, ako mal môj muž. Ja som spoznala Mohameda, keď som už žila 10 rokov v Bratislave. Mala som vtedy 30-ku na krku a už som bola samostatná, sebestačná, či už finančne, či už pokiaľ ide o doklady, vybavovanie pasu a podobne. A spomínam to preto, pretože mi píše veľa mladých dievčat zo Slovenska či z Čiech, ktoré majú s rodičmi práve že v tomto veľký problém. A keď žijú s nimi pod jednou strechou, keď sú od nich závislé finančne, keď ešte, dajme tomu, študujú na nejakej škole, a keď rodičia majú teoretický prístup k ich dokladom a vedia im skryť pas, tak určite to vycestovanie alebo nejaký sobáš a podobné veci sú pre nich zložitejšie, priam niekedy až nemožné. A určite sa to mne teda riešilo oveľa jednoduchšie. Takže v podstate som ich súhlas nepotrebovala, ani neočakávala a tak nejako som im to proste oznámila a museli to prijať. Ale aby ste si zase nemysleli, že som taká tá dcera, že si robím iba podľa seba. Samozrejme, na ich názore mi záležalo, záleží a vždy záležať bude. A keby som si tým nebola istá, tak ich v podstate tou informáciou ani nezaťažujem, pretože všetci vieme, že dovolenkové lásky to býva krátka záležitosť. To, že človek sa zapozerá do nejakého fešáka niekde, sa stáva mnohým ženám, ale samozrejme nie hneď sa idú vydávať, nie hneď to vidia ako perspektívny vzťah na manželstvo a o tom väčšinou rodičia nevedia. No ale ja som mala teda iný prípad, skutočne ako som stretla môjho muža. Od prvej chvíle som mala vnútorný pocit, intuíciu, nazvite to ako chcete, že toto bude môj partner. Ale samozrejme ja som to hneď neutekala do rajca, kde žijú moji rodičia, povedať. V podstate ja som sa v októbri z tej dovolenky vrátila a boli sme s Mohamedom v kontakte pravidelnom cez Skype, čiže videohovory cez počítač. No a najbližšie som išla za mojimi rodičmi v decembri na Vianoce toho roku. A mala som aj darčeky z Egypta. Mami som napríklad kúpila takú krásnu šatku, kde sú staroegyptské motívy. No a tu som jej dala. A nespomínam ju len tak náhodou, pretože doteraz si pamätám, keď si vytiahla ten darček, že zo srandy, ako sedela na gauči, tak si to prehodila cez seba a smiala sa, že ako by asi vyzerala ako Egypťanka. A ja som jej vtedy povedala, že im chcem ešte niečo povedať k tomu môjmu výletu do Egypta, že som tam stretla Mohameda a že som sa zamilovala a že sme stále v kontakte. Tá šatka letela z hlavy blesku rýchle, naozaj. A potom je mi jasné, že si hneď pomysleli, že to ani nebudú riešiť. Nebudú si predsa kaziť Vianoce takýmito nejakými mojimi blábolami, že ma to iste prejde, veď čo Egypt je ďaleko, vedeli, že ja tej dovolenky veľa nemám pri svojej práci, takže to nechali tak. Keď videli, že balím kufre v marci, nebolo im tiež všetko jedno, ale nemali mi to ako zakázať. Povedali mi akurát, že nech si dávam pozor a to bolo všetko. A tiež asi dúfali, že keďže sme sa vtedy nevideli pol roka, že možno sa stretneme a zistíme, že je to viac náš výmysel, ako je to reálne, že chceme byť spolu. Jediné samozrejme, čo ich najviac ale zaujímalo, bolo, že kde idem, s kým idem, kde budem ubytovaná a tak ďalej. Ale vtedy som letela so svojou kamarátkou, ktorá sa spolu so mnou normálne ubytovala v Káhire na hoteli. Takže vedeli, že mám letenky tam aj naspäť. Vedeli, že idem s kamarátkou, ktorú poznali
a vedeli, v ktorom hoteli budem. A keď videli, že som sa vrátila šťastivo domov, že ma zobral do rodiny, kde ma predstavil, a videli fotky, že sme obidve veľmi šťastní spolu, že sa k sebe hodíme, tak to tak začali brať, že no veď dobre, veď uvidíme, ako to bude. Tiež to ešte nejako zásadne neriešili. Asi myslím, že to brali tak, že asi viem, čo robím, veď nie som úplne naivná, nie som úplne mladá. Prešli takto 2 roky a oni vedeli, že my to myslíme vážne, že sa chceme zobrať. Na rozdiel od Mohamedových rodičov boli informovaní o všetkých týchto prípravách, pomáhali mi aj s vybavovaním papierov v mojej rodnej Žiline. Nehovorím, že by skakali od šťastia, ale nemali nejaké predsudky veľké alebo nejaké rasistické poznámky alebo čokoľvek iné. Vedeli, že je to môj život, vedeli, že som od malička tvrdohlava, že si idem za svojím. Takže nakoniec ma teda podporili. Ja budem stále opakovať tú môjho otca legendárnu vetu, kedy povedal, že vidím, že si s ním a v tom Egypte naozaj veľmi šťastná. Nemôžem ti v tom brániť. Takže to bolo naozaj krásne, za to som im doteraz naozaj veľmi vďačná, že sa k tomu postavili takto, lebo viem, že nie všetky dievčatá a ženy majú také šťastie, ako som mala na toto ja. No ale keď potom prišla revolúcia, ja som nakoniec neodletila, napriek tomu, že som tie papiere mala a oni prepadli, prepadla ich platnosť. Myslím, že si trošku aj vydýchli. Nedalo sa lietať do Egypta, ani úrady moc nefungovali. Videli, že ja zase nie som taká, aby som išla do revolučnej krajiny za každú cenu. A začali nenápadne chodiť samozrejme všetci s takými nejakými nápadmi, že ale veď si pekná, veď sa pohybuješ v spoločnosti, chodíš von, máš veľa kamarátov, určite tam je niekto iný, nie taký veľmi egyptský, arabský, vieš, taký nejaký dobrý Slovák, šikovný, úspešný, neviem čo, neviem čo. To som počúvala od rodičov, aj od mojich kamarátov. Každý sa mi snažil v dobrom povedať, že to, že sme sa nezoberali, vlastne bolo znamenie osudu a mám sa poobzerať pekne po Bratislave vo svojom okolí a nie zase uvažovať nad nejakým Egyptom. A priznám sa, že vtedy som naozaj začala chodiť von s viac otvorenými očami, ale popravde moja kolegynka z práce, tá keď ma videla, tak mi hovorí, že koho chceš oklamať, veď ty aj tak stále myslíš iba na neho. A to bola pravda, mňa nikto nezaujal vôbec v tom období, ani predtým, ani potom. A jediný, na koho som myslela, bol Mohamed. S tým, že sme opäť začali riešiť papiere. Tam zúfali moji rodičia už trošku z toho celého, že naozaj nás to neodradilo. Predsa len mi pomohli, lebo videli, že keď sme vydržali takto 4 roky na diaľku a stále si na tom trváme a stále mám tú žiaru v očiach, keď o ňom rozprávam, tak si povedali, že OK. A potom som už odletela. Brali sme sa až ten zhruba 9. 10. deň, ale počas tých prvých 9, keďže sme sa nevideli 2 roky, to bolo aj tak trošku burlivé, pretože to, ako sa on veľmi trápil tým, že to rodičom povie alebo nepovie, ako to zariadiť, aby ich nevynechal z toho nášho sobáša, spôsobilo medzi nami napätie, nervozitu a už som aj písala mame, že nebudem si ho brať, že nevyzerá to úplne tak, lebo som si nemyslela ani ja v tej chvíli, že by skutočne uprednostnil tajný sobáš pred povolením od rodičov. Takže oni to aj tak brali, že dobre, veď odišla, odletela, 2 roky sa nevideli, asi to nedopadne dobre, nevadí, vráti sa a bude kľud. No ale o to bolo väčšie ich prekvapenie, keď sa to celé nakoniec úplne skončilo inak. Takže som sa im ozvala, až keď už sme zosobášení boli v ten istý deň večer. A vtedy to bolo aj prvýkrát, kedy som vytočila číslo mojim rodičom a dala som im k telefónu mojho Mohameda so slovami. Tak sme sa zobrali a chcem vás teda pozdraviť, môj manžel. Tak si to viete predstaviť, ale hneď moja mama, keď s ním dotelefonovala, povedala, že má nádherný hlas. Takže neviem, či sa do neho hneď nezaľúbila vtedy. Samozrejme, to myslím ako mama do svojho zaťa. No a keď som sa vrátila z Egypta, tak už sa nevedeli dočkať, kedy príde. Prišiel o 7 mesiacov presne
A samozrejme, naša prvá cesta z Bratislavy viedla do Rajca. Išli sme vlakom. Ja si pamätám ako dnes, kedy môj otec nás čakal na železničnej stanici a zvítal sa a spoznala sa prvýkrát s mojím mužom. A bolo to veľmi príjemné. Bol naozaj úžasný. Myslím, že sa mu páčil, že sa mu zdal sympatický. Len si všimol, že nič nenesieme. Však logicky boli sme v Bratislave a vedeli sme, že cesta vlakom nebude úplne vhodná pre nejaké kvetiny alebo pre niečo také. Takže sme zobrali Mohameda do prvého kvetinárstva, kde kúpil obrovskú kyticu plnú ruží mojej mame. No tak tá, keď videla fešáka doma a ešte aj s bukretou, tak tá sa úplne rozžiarila. Si nepamätám, aké jedlo mala nachystané. Určite niečo perfektné, špeciálne. Mohamed samozrejme hneď všetko zjedol, hneď všetko vychválil, takže to bola tiež láska na prvý pohľad. A teraz ho naozaj berú ako svojho syna, majú ho veľmi radi. A som im za to vďačná. A aj v tomto videu sa chcem takto verejne poďakovať za to, že ma podporili, že napriek tomu, že viem, že aj oni počúvali veľa nepríjemných vecí zo svojho okolia o tom, ako by mi to mali vyhovoriť, ako by mi to mali zakázať, ako to môžu dopustiť a tak. Ale v tomto ja musím naozaj povedať, že moji rodičia ma nikdy v živote nevychovávali k nejakej nevraživosti alebo k nejakým predsudkom voči menšinám, voči cudzincom, voči iným náboženstvám. Takže u nás to prebehlo takto a tí z vás, ktorí ste sledovali náš príbeh, ako sme odchádzali zo Slovenska, tak asi viete, že môj otec nemal problém povedať o nás veľmi veľa krásnych slov aj na kameru, v televízii Joj. Viem, že to bolo pre nich hrozne ťažké vtedy, ale napriek tomu mi nikdy nevyčítali, že som si Mohameda zobrala, alebo že som sa rozhodla s ním a s deťmi odísť do Egypta. Takže moje veľké, veľké ďakujem mojim rodičom a ďakujeme obidvaja, že nás takto podporujete, že stojíte pri nás a veľmi, veľmi by som prijala takýchto rodičov skutočne každému. Lebo čítam v tých komentároch aj k tomu videu k svokrovcom, bolo veľa takých, že hoci si ten syn alebo dcera vôbec nechceli brať cudzinca, moslima, iného vierovyznania alebo nejak inak odlišného človeka, tak mnohých rodičia sa postavili proti vzťahu a dokonca som tam čítala aj o prípadoch, kedy sa prestali so svojimi deťmi vôbec stretávať. A ja som sama mama a chcela by som sa naozaj prihovoriť za všetky deti, aby sme im dopriali, nech si vyberú toho manžela alebo manželku podľa seba, podľa toho, kto ich robí šťastnými, pri kom sú oni spokojní, kto splňuje tých nároky na lásku a vzťahy. Veď my nebudeme žiť s tými nevestami alebo ženichmi, ale oni budú žiť. Takže to je podľa mňa najpodstatnejšie. No a týmto by som môj príbeh zakončila. Dúfam, že sa vám moje rozprávanie páčilo. Ak áno, tak budem rada, ak toto videjko prezdieľate, prípadne ho podporíte komentárom, odberom môjho YouTube kanála a verím, že sa stretneme spolu aj na budúce. Dovidenia.